Rekordných takmer 14 000 bežcov ovládlo Košice. Víťazom 95. ročníka medzinárodného maratónu mieru v Košiciach sa stal Keňan Raymond Choge s časom 2 hodiny 8 minút a 10 sekúnd. Vytvoril tak 7. najlepší košický výkon v histórii. Bol som tu aj minulý rok. Počasie bolo aj dnes skvelé. Minule som zabehol maratón za 2 hodiny 9 minút a 53 sekúnd. Tento rok som sa veľmi prekonal, z čoho sa veľmi teším. Choge dosiahol v Košiciach 10. víťazstvo Kene v neprerušenej sérii. Najrýchlejším Slovákom sa stal Tibor Sahajda, ktorý dobehol do cieľa na 8. mieste a vylepšil tak svoj osobný rekord z minulého roka. Som hotový z toho, no neviem, či to ešte snívam, no ale asi je to realita. Tak trénoval som tvrdo, niekedy to vyjde, niekedy nie. Sami ste videli, že majstva sveta polmaratón nevyšli, Európa tiež nevyšla, no ale taký je život, taký je šport. Takže niekedy to ide, niekedy to nie, no ale ja sa nikdy nevzdávam a bojujem. Najrýchlejšou ženou sa stala Milian Ebongonová s časom 2 hodiny 27 minút a 16 sekúnd. Po dobehnutí do cieľa neskrývala radosť a nadšenie. Toto sú naozaj tie emócie, je veľmi šťastná. Olympijský víťaz a majster sveta v chôdzi Matej Tóci v Košiciach odbehol československú štafetu na hrudi s číslom 1918 spoločne s Petrom Korčokom, Tomášom Svobodom a Dávidom Svobodom. Ja som hrdý Slovák, ale prvýkrát v živote som reprezentoval Československo, čo je úžasné a veľmi si to cením, že som bol oslovený. Myslím, že tá myšlienka a to výročie si to zasluhuje. Maratón nie je len o najrýchlejších bežcoch. Je ideálnou príležitosťou, ako naplniť svoje bežecké ambície pre všetkých. Ja som prvýkrát v Košiciach a bolo to úžasné. Ako fanúšikovia skvelí, trať výborná, bežalo sa skvelé, trošku síce teplo, ale bolo to perfektné. Atmosféra úžasná, ako vždycky, trať perfektná, obecenstvo super a bežalo sa vieske otrasne. Neviem prečo, ale aká si unáva, no. Košický maratón je len veľmi ťažko slovami opísať. Povedala by som, že to musíte zažiť. Je to jedinečné naozaj. Bežalo sa výborne, takže dal som to cieľ, ktorý som si dal zabehnúť po 4 hodiny, som splnil, takže spokojnosť na to všetko. Ahojte Košice, maratón mieru, milujeme vás. Rozbili sme sa úplne tak, jak sme chceli, ďakujeme. Spokojnosť s 95. ročníkom Košického maratónu neskrývali ani organizátori. My sme so športovým priebehom nadmieru spokojní. Tie výkony u mužov, traja prví v osobných rekordoch, dokonca Slovák Tibor Sahajda, veľkým výkonom, veľkým osobným rekordom, traťový rekord u žien, samozrejme v osobáku, víťazky. Športová stránka vyšla určite dokonale. Súčasťou maratónu boli aj podujatia určené pre rekreačných bežcov a pre deti. My sa samozrejme snažíme, aby tá generácia, ktorá dnes je veľmi aktívna a šport ju pre ňu znamená veľa, aby neostala osirela, aby sa deti a mládež dívali na to, ako na takú prirodzenú súčasť nášho bytia. Preto detská atletika, preto rodinný beh, preto vybehaj to s Matejom. Medzinárodný maratón mieru už po 95. krát priniesol do Košic množstvo osobných víťazstiev, prekonaných rekordov, a to práve športové súťaženie. Pre telke Ondrej Behún.